Médiami odznela aj taká informácia o vašej minulosti a zapojení so slovenskou mafiou. Hej. Ako toto vnímate? Viete čo, vôbec na to nerozčulujem. Čo píšu, že čo bolo pred 20 rokmi a či je to pravda, čo bolo pred 20 rokmi. Je to pravda? Toto je pravda? Ja sa pýtam, je to pravda? Nie je to pravda. Lebo ja keď som niekedy chodil, u nás, keď sme boli doma v Prade, sme boli chlapci, ale u nás sa nevybralo vypálne, u nás sa nerobilo nič zlé. A vôbec, a za to, že nás niekto spojil s mafiou, že sme sa niekedy poznali, či s Černákom, či s tým, ale sme sa poznali tak. Poznali ste sa s Černákom, s Rajchelom, s Holubom a spol? S Rajchelom som cvičil. Áno. No, z Holuba som videl možno 2-3 krát, keď išiel s Rajchelom niekde. Áno. Ja som si nebol v kontakte vôbec. Áno. Hej. A ďalej... Černák som ho poznal vtedy, lebo ja som mal posilovňu, chcel chodiť ku mne cvičiť a potom on si zriaďoval v Brezne posilovňu. Tak bol za mnou, že by som mu pomohol zariadiť posilovňu. Áno, vy ste boli reprezentačný tréner, kulturistike a ste mu pomohli. Ale vy ste v tej dobe aj nejakým spôsobom podnikali, takže vy ste nebol len vášnivý športovec, ale aj úspešný podnikateľ. Poznali ste teda ľudí z podsvetia a tak ďalej. Nejakým spôsobom boli vaše aktivity podnikateľské spojené, alebo inak ste boli spojení s týmito ľuďmi? Nie. Ja som vôbec s nimi nerobil vôbec nič. Nikdy? Ale nikdy ja som s nimi nič nerobil, lebo ja som nemal záujem. Ja som vedel, že raz tu každého dobehne po jednej stránke, ale ja som nemal záujem. Ja som mal strážnu službu, hej, ja som mal fitness a ja som sa pomaly takto rozvíjal. Vy ste mali aj nejaký hotel, myslím, potom ste mali podiely v Tatravagonke. No, to boli až potom a podiely. Po aké parkoviská ste kontrolovali? Strážnu službu. Strážili sme. Aha. To v tej dobe, ale... My sme mali hotelové, interhotely. Interhotely sme mali parkoviska. Áno, tento váš biznis nezaujímal po svete, akým spôsobom ste si to vyriešili? Ale ja si myslím, že u nás v Poprade my sme chlapci, čo sme cvičili, sme chodili do posilovne, ale u nás nikto nikoho nepýtal nič, nezaujímal ho, lebo my sme boli kamaráti chlapci, všetko. A cudzí sa do nás nikto nemiešal. Áno. Ja som v tom čase Milana Rajchela trénoval, on bol kamarát s tými, ale mňa to nezajímalo. Navštevovali vás títo ľudia, chodili za vami? Nie. Odzneli teda aj potom také, a nie odzneli, však mali ste podiel v Tatravagonke, asi ste poznali aj Žaluďa. Poznal som ho, ale viete čo, ja do tých vecí zasahovať nebudem, to sú už dlhé roky, to je viac menej 17-18 rokov a ja nemám čo k nemu povedať takisto, lebo ja mu poviem iba jednu vec. Ja som s ním kamarát, Boris Kolár bol s ním kamarát, Boris, keď išiel do Tatier, ja som ho poznal takto Žaluďanku, keď prišiel do Tatier, Boris nám zavolal, Ondrej, keď sme volali parkovisko pri Fise, keď príde tam Peter, že by či skúter, či autobus stráži a tak ďalej, bo my sme strážili parkovisko. Áno. No, my sme sa takýmto spôsobom poznali. Boris Kolár bol čo, jeho nejaká pravá ruka? Alebo neviem. Akým spôsobom? To ja neviem, lebo to bolo cez 20 rokov naspäť, ja neviem ani, čo to bolo, kamaráti, že boli. A on vám teda, vybavoval veci, aby sa mu tam fungovalo dobre v tom regióne, keď tam príde? Že by nemal problém. Áno, tak vám volal Boris Kolár. Zavolal Ondrejku, bo my sme robili to parkovisko, sme strážili aj hotel. No, že by nemal problém nejaký, neviem aký, ale my tam sme neboli na to, že by sme, hej, ale keby niekto mal, hoc ktorý host, keby mal problém, tak jasne, že budeme to riešiť, hoc ktorý host. Hej, my sme nezamerávali sa na jednotlivcov, nemali sme dôvod, no, takže tak. Áno. Spájali vás ale aj s takými informáciami, ako že ste si mali práve vy objednávať vraždu Holuba prostredníctvom teda Mikuláša Černáka a vaše potom auta, alebo vlastnili Černákovci, či už Kán, alebo potom Mikuláš Černák. Ako toto bolo? K tomu sme sa už vyjadrovali na polícii všadiaľ, že oni mali auto, že mal, tak to bolo z mraziarni, kde bol kuchár, Peter, bol v mraziarni a on podpísal papier na auto, na úver a my sme tým pádom ho dali aj s Milanom Kušmirekom, sme ho dali preč, sme povedali stop. To je tvoj podiel, podpísal si, dal si, koniec máme. To ste dávali Kánovi, to je to auto? Tá S8, myslím? Nie, S8, to bolo staré auto pre Boha, že to bolo tak Kán,
začali vo vagónke odberať šrot. No a on videl, že tam stojí auto, tak asi si ho kúpil, lebo ja som do všetkého nezasahoval. A riaditeľ, oni boli zase tak, keď tam šiel robiť ako odberať šrot, tak to sa dostali tým spôsobom tam, že oni trebalo zrušiť kotolňu, velikánskú kotolňu. Oni povedali, že oni to zrušia a že ináč vagónka mala zaplatiť peniaze za to zrušenie. Oni povedali, že oni to zrobia za ten šrot. Že čo, odvezú to do šrotu, že to bude jeho. Áno. A tak sa tam dostali robiť, riaditeľ s nimi podpísal papier, lebo ja som tam nechodil, hej, podpísali, no a oni odoberali šrot. A neviem, či neodoberajú to dnes. Áno. Za vraždu holuba vraj ste teda mali... Ako toto bolo? Prečo sa to hovorí vôbec? Že sa to hovorí... Mikuláš Černák to píše vo svojej knihe. Tak možno, že píše vo svojej knihe. Niečo on vie, prečo píše, lebo asi boli niektoré také, čo sa mu nevyhovelo. Čo bolo, tak to píše, lebo jak ja som mohol dať holuba, spočíte, on bol s holubom jedna ruka. Čo oni spolu robili? Kto? Černák s holubom. Černák spolu robili, no. S holubom. Ja som mohol povedať, vy dvaja si kolegov a ja vám poviem, že zrobte jeho. Áno. No a že za to mali byť tie podiely v mesokombináte Poprad plus tie dve autá a nejaké drobné na kávu. V jakom mesokombináte? To tam Černák. My sme mesokombinát nebrali. Nekontrolovali ste mesokombinát Popradský? A jaký popradský mesokombinát? To boli Mraziarne a Prešovský mesokombinát, kde my sme to vôbec nemali, bo to mal vtedy Kuciak. Áno. Lebo Kuciak si to bral. A Kuciak si to kúpil. Áno. A my sme nemali s tým nič spoločné. My sme chceli kúpiť Prešov, aj Kežmarok, Mraziarne, ale on to kúpil Kuciak, a my sa to nestarali. A my sme potom kúpili Mraziarne asi po 6 alebo 8 rokoch, keď Kuciak to dal do konkurzu, my sme kúpili po 6 alebo 8 rokoch Mraziarne v Kežmarku. A nič viac. A prečo to teda Mikuláš Černák hovoril, že vás označil za objednávateľa vraždy holuba? Ale to je jeho problém. Jak to vzniklo vôbec, že vaše meno mu napadlo? Ja neviem. Že mali ste spor, alebo... Ja som nebol za ním v base. To je práve. To je tak, zoberte si, že s kým on nemal obrazne povedané spor, aj s kamarátmi, s každým. A s vami mal aký? Aký mal problém so mnou? Viete čo, ja nechcem vyťahovať veci. Boli veci, ja sa to nemiešam, poviem rovno. Áno, lebo som niekomu asi nevyhovel to, čo chceli v Poprade robiť. No tak rozpráva. Aj iné veci na mňa boli vtedy robené a tak ďalej. No ale ja som už na to nevracam, už to bolo. Tam bola objednávka, pripravovaná nejaká objednávka vraždy na vás, hej? Bola, pravda, že bola. Hej? No ja to už neriešim. No. Bola, riešili to polícia a tak ďalej. Oni dostali aj masu tamtý a tak ďalej. No a niekomu to nesedelo, nevyhovovalo asi, že ma nestihli zrobiť, no tak no, keď niekto, viete, sedí dnu a potom niečo chcú a tak ďalej, ale ja sa od nich dištancujem úplne, takže... Ale Jan Kahn mal to vaše auto s tým evidenčným číslom, za čo ho dostal? Ale nie, vravím, že on mal auto z vagónky, ktoré si... Aj Mikuláš Černák nové, že ste mu mali dať? Černák, ja som jemu nedával, to podpísal kuchár papier v Mraziarni. To bolo na Mraziarne, to auto. Na Mraziarni, a tým pádom kuchár v Mraziarniach skončil, to bol jeho podiel. Kuchár bol jeho bratranec, tak mu ho on podpísal, bo my sme tam nechodili, on bol tam ako viac menej riaditeľ, hej, tak podpísal mu a že zobralo sa na to Litviť, tak tým pádom kuchára sme poslali preč. Stavaďal. No tak to skončilo. A my sme už nemohli ísť niekomu zobrať a Kahn si kúpil auto od vagónky. Áno. Lebo on začal voziť šrot. Áno, rozumiem. No a nemali auto a videli, že tam stojí a tu bola stará zo smyčku, ktoré... A toto všetko Černák pospájal do tejto... Ale to nech, Černák možno, že našla tie na mňa, na Kahna, na tým, ale nech je, že ja mu ničom nebránim, veď na to má jazyk, aby rozprával, ale či nerozprávajú, ja nechcem s tým mať nič spoločné. Ten spor aký bol? Jaký? S Černákom. No, ste počuli, bola na mňa objednávka vraždy a tak ďalej. Bola, no ale ja to nebudem riešiť, to riešila polícia. To riešila polícia. Prečo vás chceli dať dole? No chceli ma dole. Potom sa spájalo váš... Spisok to je, súd bol, všetko bolo.
vyberte si spisy, sú všetko. A môžete mi vypovedať, čo bol teda Šternák na vás nahnevaný? Tak, on bol raz nahnevaný, raz bol dobrý a tak ďalej a preto my sme sa nestretávali veľmi málo. Aha. Veľmi málo sme sa stretli. Ja som, keď prišiel do Popradu, chodil iba do Gerláku stále, ku mne nechodil, bo ja som nemal nič v Poprade také. Áno. Takže my sme sa stretávali, ale veľmi zriedkavo. Vy ste poznali pána Bachvedu? No poznal som Vláda, pravda, že poznal som. Akým spôsobom? Čo sa tam odohralo? Ale viete, čo, ja nechcem už zasahovať do tých ďalších vecí. Ste tu prišli kvôli jednej veci. Jasné, dobre. No, necháme to tak, dobre. No, jasné. Ja nechcem, aby sa toto riešilo. Lebo tam sa, jasné. My by sme boli kamaráti s Vládom a dobre. Boli sme kamaráti dobre. Áno. Lebo potom sa tam tiež spájalo to vaše meno s tým Žaluďom a... Môžu sa spájať koľko chcú, ja s tým nemám nič spoločné, ani nechcem mať, a ja k tomu sa nebudem ani vyjadrovať, lebo tam bola iná hra, iná politika. Áno. No. Môžete povedať, aká dá sa to riešiť nejakým spôsobom? To sa nedá riešiť. Ten pán, ktorý robil tam politiku, už nežije, no i dobre. Vy ste tam potom ale museli skončiť. Akým spôsobom ste skončili? Jakým spôsobom? Normálne prišiel Beliajev, že chcú odkúpiť vagónku, predtým tam konkurs nejakým prebehol, nie? Neprebehol, chceli, ja som do konkurzu nedal a pokiaľ ja som bol tam, tak som splatil, bol úver, keď ja som tam, my keď sme tam prišli, bol úver 1 650 000 000 korún a my keď sme odchádzali, bolo 850. 800 miliónov korún som zaplatil za 4 roky. Napriek tomu vám to prišli zobrať? Neprišli zobrať. Nejakí silní chlapci, nie? Nie. Kto tam prišiel? Nikto. Jak to prebehlo? Myslím... No normálne. Prišli do banky, banke sa dohodli, banka zrobila všetky papiery, koniec. Koniec bol. No i hotovo. Jasné. No i viac menej, ja som bol rád, že som sa Maďa odišiel, lebo ja som mal tlak 210 na 160, takže som mal toho dosť, som odišiel od všetkého a mám pokoj. Rozumiem, už dnes teda nemáte bezpečnostnú službu, čomu sa venujete? Dnes máme ešte službu, ale to viac menej, to len tak iba firmy, ktoré sa snažia, čo my máme, a ja čomu sa venujem, penzii a deťom. Ako teda, že tak na záver, si viete vysvetliť, že vás označujú nejakým spôsobom za bossa spod Tatier? Viete čo? Prečo ma tu označili za nejakého vraha pred chvíľou a ste počuli sám aj od týchto ľudí, že to je pravda. A mne je to jedno. Ja viem, čím žijem, ja viem, jak žijem, ja viem, z čoho žijem a ostatní ľudia, keď majú takýto pocit, to ja im hovoriť nebudem. Čo teraz vy poviete, že ja som bol boss, a čo ja vám mám hlavu rozbiť? To je to, že prečo vás spájali s tým, boli to nejaké... Ale si boli spájali, cvičili sme chlapci, partia sme boli, hej, nikto si u nás nemohol nič dovoliť, cudzí, lebo ani Holub nemohol si dovoliť vyberať vypálne, ani Kolár si nemohol dovoliť vyberať vypálne. No tak nás spájali, že sme po svete. Ale keď nájdete v Poprade jedného podnikateľa, že my sme od neho zobrali vypálne, aj spätnou platnosťou, to je jedno. Hej? Keď vy nájdete, tak dám tak ruky a pôjdem do vás sám. No, to vám garantujem. Jasné, jasné. Takže u nás bol také. Takže ste zabezpečovali, ale poriadok ste udržiavali nejakým spôsobom, keď tam by niekto vám išiel... Hej, áno, tak keď niektorého podnikateľa chceli ten, tak sme zasiahli a nedovolili sme. Nič viac nebola naša robota. A preto som aj doteraz doma a nemám žiadne problémy, žiadne s nikým. A tá objednávka vraždy súvisela práve s týmto, na vás? Viete čo, boli to siskári a tak ďalej, a tak ďalej. Boli to? Siskári? No tak musíte si dať papiere. A uvidíte. Lebo aj to vaše meno sa tak spájalo so Slovenskou informačnou službou. Ja som nebol nikdy, a hoď si mysleli všetci, že som. Myslel si aj niekedy neboli Šipula, i ten, i Vysličania si mysleli, že som v Siske. Tak so mnou oni sa nechceli ani stretávať, ani rozprávať. Mne to vyhovalo, že si to myslia. Mám pokoj. Riaditeľ hotela Garlachu, myslím, Rajchelov hovoril, že si k vám Kán chodieval brať tašky s peniazmi, keď ste mali Tatra vagónku a že z Tatra vagónky peniaze. Je toto vôbec možné? Ale jak ja som mohol, neviem, ale jak ja som mohol mať peniaze, že peniaze ku mne šli, peniaze všetky do banky a banka dirigovala. Že vraj v kufriku, že si odnášal vždycky od vás peniaze. Chovanie spadlo na hlavu asi.
Asi spadol Tuchova, nezvolili tam rejiteľa, myslím, že niekedy, hej. Asi spadol hlavu zo svojho posledného. Neviem, či to bolo on, ale skrátka viem, že tam nám to ten človek rozprával, preto som sa pýtal. Tak nech mi to príde povedať. A že jak ja som sa dostal v vagónke ku peniazom. Jasné. Všetko, koľko vagónov vyšlo, či do Nemecka, či niekoľvek, všetko peniaze na účty. Áno. A podpisové právo ja som nemal žiadne. Moment, ja som nemal žiadne podpisové právo. Tam bol riaditeľ, ekonóm bol a tak ďalej a oni dirigovali všetko. My sme nedirigovali vagónku. Že by bolo jaké obchody, o tom bol obchodný úsek, že tam boli 8 riaditeľia. Oni to riadili. A ja nevidím takú píšenku. A tam sa si k hotovosti teda nedalo? V žiadnom prípade sa nedalo. To jak niekto by povedal vo VŽ, že niekto, čo chodia peniaze za železo, že niekto ich berie. Rozumiem. To môže jedine cez účty niekto. A banka kontrolovala každý jeden účet. Lebo bol tam vysoký úver. Predtým, jak my sme prišli, čo robili tí Strnavy, no a my sme splatili 850 miliónov za 4 roky. Rozumiem. Vy ste mali spor so žaluďom vtedy, keď ste to preberali? Ale ja som s Vagónkou nemal nič spoločné. Vtedy, keď bol žaluď? Ja som nemal nič až potom po jeho smrti? Až on po jeho smrti potom, že či nepôjdem. My sme akurát čo robili, keď mali problémy oni, tam tak sme chlapci snažili, lebo mali problémy. Určite niektorí. V Tatra vagónke, hej? Nie vagónke, vôbec. Vagónku ja som nestrašil. Kde mali problémy určite ľudia? No to si nájdete papiere, tiež zase, keď sa vyhražali, že zabijú syna a tak ďalej, no tak chlapci strážili a preto začali nás aj spájať do kopy s nimi. Vášho syna? Nie. Jedným z vagónky, čo mal. Aha, tak. No. Ja, že tam boli také vyhrážky, rozumiem. Všetko to riešila polícia, lebo prišiel oficiálne na záznamník, že keď nezloží peniaze a tak ďalej, za to riešila polícia, takisto. No. A, jasné. Ten žaluď, on potom až po smrti ste teda prevzali vy tú kontrolu nad tým? A my sme neprevzali kontrolu. No alebo teda majiteľom ste voľakým podielom sa stali? Určite, ale my sme to nemali kontrolu nad tým. Kontrolu mali nad tým stále banka a riaditeľ. Rozumiem. Oni mali kontrolu, nie my. A ste tam mali teda ten podiel z... No, to tam podiel, ktorý mi ponúkli Trnavčania. To po žaluďovi? Nie, bez klepania svoje podiely mi ponúkli. Aha, tak. A tam už žaluď potom, jak to prebehlo? Jak sa to vlastne... Ja som sa do toho nevyšal. No však vy ste boli majiteľom, tak ten jeho podiel sa musel nejakým spôsobom vysporiadať. Ja neviem, lebo tam bol Tatra vagón, potom bol tam, jak som mal ešte jeden, ale jak tie akcie skáďa, kde išli, to neviem. Dneska ste ako s Tatra vagónkou, tam už nemáte žiadne info, nič. Ja som odišiel v 2004 či 5, nechcem mať nič spoločné s ničím. A nechcem prísť o hlavu, o neho hlavu a myslím tak, ale o zdravie. Aha. Ja nechcem robiť nič, ja už nerobím nič. Ja som dochodku a konec. Staram sa o rodinu a nechcem ani vôbec nikde ísť, vôbec, ani robiť niečo. Nie, vôbec. Nemám záujem. Ďakujem pekne.